Vitajte pri tomto videu a tentoraz si povieme niečo o lete. Toto je teda jeden z dôležitých modelov na našej platforme a poviem vám niekoľko tipov, ako to urobiť a niekoľko dôležitých informácií, keď si chcete rezervovať let. Takže dôležité veci, ktoré musíte urobiť, aby ste si najprv klikli na lety, je skontrolovať, či ide o spiatočnú cestu tam a späť, alebo či ide len o jednosmernú cestu. Takže ak chcete letieť iba jedným smerom, je to jednoduché, stačí kliknúť sem a to je všetko. Ale v tomto príklade použijeme spiatočnú cestu. Takže čo by sme mali urobiť je začať písať mesto alebo názov letiska a uistiť sa, že ste vybrali správne letisko. Takže v tomto príklade použijem Lisabon, ale ako vidíte, kód letiska a niekedy si ho musíte vygoogliť, aby ste vedeli presný kód, ak máte nejaké otázky. V tomto príklade je to Lisabon. Je to jednoduché, ale ako vidíte, existujú aj iné kódy z Lisabonu, ale ja použijem tento, že je to hlavné letisko. A teraz pridám aj New York. A je naozaj dôležité, aby ste tomuto bodu venovali pozornosť. Takže, ako vidíte, v New Yorku máme letisko Johna Kennedyho, máme LaGuardiu a máme viacero letísk v New Yorku. Takže, ak chcete ísť na konkrétne letisko, uistite sa, že si vyberiete to so správnym kódom. A opäť, ak chcete mať správne informácie, choďte na Google Maps a uvidíte, kde presne sa letisko nachádza. Ale väčšinou je najrozumnejším spôsobom, ako to urobiť, vyhľadať možnosť, ktorá hovorí všetky letiská. Takže ako vidíte, je tu napísané, že všetky letiská v New Yorku. Znamená to teda, že ak vyberiem všetky letiská, platforma bude hľadať najlepšie lety, najlepšie ceny letov na každom letisku, ktoré je blízko New Yorku. Takže namiesto toho, aby som išiel konkrétne na letisko v New Yorku, ak nastavím možnosť všetky letiská, skontroluje všetky letiská a porovná všetky ceny na týchto letiskách. Takže toto je ten, ktorý si vyberiem. Potom samozrejme musíte uviesť dátumy. Dovoľte mi povedať, že dávam 21.14. až 21. marca 2023. Môžete vyhľadať viacero dospelých. Uvediem dve osoby, aby som vám ukázal aj niektoré dôležité informácie, ak sú to deti alebo čokoľvek iné. Trieda je zvyčajne ekonomická, ale ak si chcete vybrať prvú triedu, môžete si ju vyhľadať aj tu. Teraz kliknem na vyhľadávanie a nájde sa nám tá najlepšia ponuka. Tuto máme a toto sú možnosti, ktoré mi platforma ponúka. Takže s týmito možnosťami bolo nájdených 100 100 rôznych letov. Takže dôležité informácie, ktoré tu vidíte, celková cena. Toto je celková cena pre dve osoby. Dobre. Takže tu vidíte cenu za osobu pri tomto lete. Keďže som si vybral dve osoby, zobrazí sa mi celková cena, ale potom sa mi zobrazí aj individuálna cena. Keď si vyberiete iba jednu osobu, samozrejme sa vám zobrazí iba jedna cena. Takže v tomto príklade vidíte, že tento let začína o 10:50 minúte lisabonského času a pristáva v New Yorku o 8:20 minúte večer. Takže let trvá 13 hodín a 30 minút, pretože bude mať medzipristátie. V tomto príklade bude mať medzipristátie v Dublin. Takže ďalšia dôležitá informácia, prvý let je z Lisabonu do Dublinu. Je to let trvajúci 2 hodiny a 50. Potom máte 2 hodiny a 40 minút medzipristátia a potom je to 8 hodín z Dublinu do New Yorku. A tu sa zastavíte. Takže toto je tiež naozaj dôležité, pretože si niekedy predstavte, že idete na dlhé medzipristátie na mieste, kde potrebujete mať pas. Pred rezerváciou letu sa preto uistite, že máte všetky tieto informácie. Ďalšia dôležitá informácia sa nachádza pri zobrazení údajov o batožine. Takže v tomto príklade bude k dispozícii 20-kilové vrece. Už je to v cene. Dobre, nemusíš platiť nič viac. Z Portely do Dublinu, 23 kg z Dublinu do New Yorku a tak ďalej. Takže aj toto je dôležitá informácia, ktorú si treba overiť. Dám vám vedieť viac, ak si budete chcieť pridať ďalšiu batožinu, extra batožinu. Dám ti neskôr vedieť, ako to dopadlo. Dôležité je tiež, že vľavo máš filter.
Môžete teda uviesť iba priame lety, lety s jedným miestom, lety s 2 alebo viacerými medzipristátiami, cenové rozpätie a leteckú spoločnosť. Je tu ešte jedna dôležitá vec. Takže sú to časy letov. Predstavte si, že chcete mať let, ktorý začína ráno. Takže si môžete upraviť čas a zobrazí sa vám iba lety, ktoré napríklad pôjdu ráno, medzipristátia a všetky tieto informácie. A samozrejme, celkový maximálny čas prestoja na našej webovej stránke je 24 hodín. Dobre. A trvanie cesty je 72 hodín. Takže tieto informácie môžete samozrejme upraviť vždy, keď si chcete let rezervovať. Takže dobre, ale ukážem vám ešte jeden príklad. Ako vidíte, tento prvý let je z Lisabonu na letisko GFK, ale druhý je z Lisabonu na letisko Newark. Takže sa to deje preto, lebo ako som vám povedal, vybral som si let do New Yorku zo všetkých letísk. Dobre. Teraz si vyberiem toto letisko. Tento kohútik spoločnosti Air Pochagal. Takže ide o priamy let bez medzipristátia. Takže ich je viac ako od Delty a tak ďalej alebo Virginu. Použijem tento príklad. A opäť, ako vidíte, je to celková cena pre 2 osoby. Toto je len pre jednu osobu. Tu vidíte, koľko cestovných kreditov získate na tejto ceste a koľko vernostných bodov budete môcť uplatniť. Takže si vyberiem tento let. A ako vidíte na začiatku, vyberám si iba let z Lisabonu do New Yorku. Toto je cena, ktorá bude prichádzať a odchádzať. Ale najprv si vyberiem let, ktorým chcem letieť. Kliknem na vybrať. A teraz mi webová stránka ponúkne viacero možností letu späť. Napríklad najlacnejší spoj ako cena, ktorá bola zobrazená pred odchodom z New Yorku, v tomto prípade o 55 minút. Dobre, takže toto je let. Cesta späť trvá 6 hodín a 45 minút. Ale ak z nejakého dôvodu nemôžem lietať v tomto čase a o 18. hodine 40. minúte, je to pre mňa lepšie. Žiadne starosti. Ako vidíte, je to o niečo viac v celkovej cene, ale môžem to upraviť pri rezervácii. Takže toto je naozaj dôležité, pretože mi to vždy ukazuje, že je to najlacnejšia možnosť. Ale ak chcem prestúpiť, môžem si vybrať napríklad jeden let tam a iný let späť a mať tu iné ceny. Ak sa chcem vrátiť späť a zmeniť odlet, stačí kliknúť sem, kde je napísané zmeniť. Dobre, nechám si ten najlacnejší 8004. A teraz dokončím svoju rezerváciu. Ako vidíte, toto je niečo ako zhrnutie toho, čo robím, čo mám. Ako vidíte, môžem tiež uplatniť svoje vernostné body a cestovné kredity. Takže moja cena klesne ešte viac, ak mám cestovné kredity a vernostné body, samozrejme. A chcem vám poskytnúť ešte jednu dôležitú informáciu. Takže v tomto príklade robím rezerváciu letu pre 2 osoby. Takže ak rezervujem let pre 2 osoby, znamená to, že si musím vybrať 2 mená ľudí, ktorí budú lietať. Takže ako viete, ako elitný člen máte majiteľa účtu a 4 ďalších cestovateľov. Dobre, môžete si vybrať 2 mená z cestovateľov, ale môžete mať aj tieto jednorazové informácie o hosťoch a tie sú neobmedzené. Čo to znamená? Dobre, v každej rezervácii musíte mať aspoň majiteľa účtu alebo jedného zo 4 cestujúcich. Ale ostatné mená, ktoré sú na tejto ceste, môžu byť jednorazoví hostia. To znamená, že môžete mať nekonečný počet ľudí a môžete prejsť na svoju platformu, stačí kliknúť sem a vybrať si. Takže v tomto príklade uvediem seba ako prvého hostia, prvý let, informácie o prvej osobe a potom môžem prísť sem a pridať ďalšieho hostia priamo pri rezervácii. Stačí uviesť meno, samozrejme dátum narodenia, krajinu a dokument. Toto je dôležité, pretože keď prídete do lietadla, budú sa vás pýtať na tieto informácie, dátum expirácie a tak ďalej. A potom už len stačí dokončiť rezerváciu a takto to funguje. Dobre, predtým, ako skončíme toto video, chcem sa s vami podeliť o 2 konkrétne informácie. Najprv sa ma niektorí ľudia pýtajú, dobre, ale kde sa mám zaregistrovať?
Samozrejme, rezerváciu letu si môžete urobiť aj u nás, ale check-in musíte vykonať na webovej stránke leteckej spoločnosti. Takže napríklad, ak letím so spoločnosťou TAP, dostanem e-mail s informáciami o mojej letenke. Informácie sú moje meno, rezervačný kód a väčšinou aj letenka od leteckej spoločnosti. Takže musím použiť tieto informácie na vytvorenie kontrolného kľúča na webovej stránke leteckej spoločnosti. Druhá dôležitá informácia, o ktorú sa s vami chcem podeliť, je, že niekedy si urobíte rezerváciu, a to sa stáva napríklad niekedy u nízkonákladových spoločností. Vykonáte rezerváciu a potom dostanete e-mail od spoločnosti Travel Advantage s konkrétnymi informáciami a postupom, ako vykonať check-in. Preto si určite prečítajte e-mail, ktorý dostanete po rezervácii s cestovnou výhodou a tieto informácie použite na odbavenie sa u leteckej spoločnosti. Niektoré spoločnosti tiež otvárajú odbavenie až 48 alebo 24 hodín pred letom. Takže sa stane, že si rezervujete letenku a chcete ísť na palubu leteckej spoločnosti, ktorá vám napíše, že check-in nie je k dispozícii. Nie je to k dispozícii, pretože ešte neotvorili check-in. Dobre. Preto je dôležité, aby ste pri dokončovaní rezervácií nemali žiadne pochybnosti a aby ste si čo najlepšie užili veľa letov a využili našu platformu cestovných výhod.